Veľmi v živote mi pomohlo, keď som si uvedomil túto krivku vzťah energie a zdrojov. Jedna os je, či máte veľa energie, to je tá horná osa z hora dolu, alebo málo. Keď máte veľa energie, tá vaša aktivita vám energiu pridáva. Zatiaľ čo tá červená, energiu vám uberá. Potom krivka sprava doleva je, koľko máte zdrojov. Zdroje môžu byť rôzneho typu, jeden zo zdrojov je napríklad finančný alebo aj rôzne veci, ktoré ste si kúpili a skráka to materiálno. A keď som si uvedomil túto krivku, prirodzene som pochopil, prečo som vyčerpaný. Viete teraz v grafike aj 4 základné kvadranty. Prvý je, má daný človek veľa energie a má aj veľmi veľa zdrojov. Je v tom zelenom kvadrante. Potom sú tu aj ďalšie. Má dostatok energie, ale míňa zdroje, míňa, míňa financie. Ďalej kvadrant zarába peniaze, ale zarába aj vďaka svojej energii. A potom je tu ten červený kvadrant, aj stráca energiu, aj stráca zdroje. Čo som zistil, prirodzene, keď sa pozriete na tento kvadrant, na tento graf, je to veľmi jednoduché, len dôležité si tu dať také malé vodky vaše vlastné aktivity. Ideálna aktivita je tá, že vám prináša veľa energie, ste spokojní, dáva vám to zmysel, fakt ste nadšení z toho, čo robíte. A zároveň vám to prináša peniaze. Tým pádom ste v top aktivite, kedy ste iba v jednom kvadrante. Takýchto prác je však veľmi, veľmi málo a dosť ťažko sa k nimi dostať. Tam máte plnú sebarealizáciu. To je tá top životná práca, ktorú viete robiť. Základ pri chápaní tohto v kvadrantu je uvedomiť si, ktoré aktivity sú kde, ktoré vás vyčerpávajú a dotujete, ktoré vám dávajú energiu a aj ako zarábať výrazne lepšie za menej energie. Pretože energia je jedna vaša mena, zdroje financie sú druhá mena. A hľadáte aktivity, ktoré sú čo najviac na pravej hornej strane.